Zdravíčko, dámy a páni, vítam vás všetkých späť opäť na mojom kanáli, no a vítam vás u druhom dieli z tejto stále ešte viac menej novej série Championship Season F2 2019 v tejto hre F1 2020. Čaká nás druhý závod, druhé preteky Formuly 2 2019, čaká nás veľká cena Azerbajdžanu, čakajú nás hlavné preteky aj šprint po 5 kôl. No a ako môžete vidieť, čo sa týka šampionátu, tak náš jazdec Mick Schumacher má plný počet bodov po prvom súťažnom víkende, 52 na svojom konte, 32 bodový náskok pred druhým Nobuharom Matsushitou a tak ďalej, no a môj tímový kolega Sean Gelael zatiaľ na 14. pozícii bez bodov a takisto aj ďalšia hromada jazdcov takisto bez bodov. No a uvidíme, ako dopadnú tieto druhé preteky v Azerbajdžane, už sa neviem dočkať, trošku mám obavy, keďže je to mestský okruh, ale hádam to spoločne nejako zvládneme. Tak dámy a páni, všetko je nachystané, poďme pokračovať ďalej v našom šampionáte. Samozrejme už kvalifikáciu, ako som spomínal, včera som odjazdil, takže nás čakajú už rovno tie hlavné preteky a potom zápätí šprint. Tak poďme na to, dámy a páni, poďme na to. Bez zdržovania. Welcome back to Baku. We're on the edge of the Caspian Sea in a bustling, vibrant capital, which for only the third time plays host to Formula 2. This is not your usual racing circuit. It provides one of the most complete tests for the field. Sector 1 sports a set of 90 degree corners around the block, if you like. Sector 2 gets even tighter with the old city walls. Sector 3 just turns 16 to negotiate, and then 2.2 kilometers flat to the floor, full throttle in sixth gear all the way to the end. Joining me today is a man who is no stranger to going fast, Davide Valsecchi of GP2 2012 fame. Great to have you here today, Davide. Are you enjoying yourself here in the beautiful city of Baku? Absolutely, Alex. Baku is fantastic. It's so this track. Ever check the architecture, the narrow street. Easy to see why it's one of the most exciting circuits on the calendar. But Alex, street circuits can be unforgiving. I wouldn't be surprised if you see a safety car or two out during today's race. So before the off, let's remind ourselves of yesterday's results with a look at the starting grid. Mick Schumacher lines up on pole position, and starting alongside is Jordan King. Looking down the rest of the grid, we have Aitken, Matsushita, Juan Manuel Correa, and Giotto, Mazepin, Joe, Ilott, Giuliano Alesi, Hubert, Delatraz, Dorian Boccalacci, and Latifi, De Vries, Calderon, Tete Camara, and Ralph Boschon, Rag Hunathan, and Sean Gelael completes the grid. And with lights out just moments away, it's time to go down to the track. Tak dámy a páni, nachádzame sa tesne pred štartom veľkej ceny Azerbajdžanu. Štartujeme aj v druhých pretekoch sezóny z pole position. No a náš tímový kolega bohužiaľ mal katastrofálnu kvalifikáciu a štartuje až úplne posledný 20. Tak mu budeme držať palce, aby sa o čo najviac pozíc dostal dopredu počas pretekov, tak uvidíme. No a my dámy a páni, bez zdržovania, poďme na to, poďme štartovať. Všetko je pripravené, červené svetla sa nám pomaličky rozsvecujú. V tejto chvíli zhasli a veľká cena Azerbajdžanu je v tejto chvíli odštartovaná. Poďme na to. Samozrejme, po skončení prvého súťažného víkendu sme nastavili náročnosť na trošku vyššiu, na 70 hard. Ale vyzerá to tak, že zatiaľ to vyzerá stále moc jednoducho tá hra, lebo Formule 2 sú same o sebe dosť vyrovnané. Že nech máte skoro hociakú náročnosť, tak v podstate výkon máte skoro ten istý. 5 náročných kôl plus ešte 5 ďalších pretekov, takže dohromady 10 kôl v Azerbajdžane, naozaj náročných kôl v Azerbajdžane, takmer 2-minútových kôl. Ja verím, že to spoločne zvládneme.
potom o malú chvíľku nás potom bude čakať druhý závod Formuly 1 v Bahrajne, presne miesto, kde sme štartovali včera sezónu Formuly 2. Okay, that's a good start. Keep it up. Was the fastest lap of the race so far. Vstúpili sme už do 3. kola, systém DRS už máme aktivovaný, ale jazdci odo mňa sú dosť ďaleko, takže nebudú využiť na mňa. Na druhej pozícii Jack Aitken, 3. Jordan King, 4. Nobuharu Matsushita a 5. Flamando Correa. Thank you.
Florian Potlačík odstupuje z veľkej ceny. A pozrite sa, dvaja jazdci sú zaseknutí doslova na cieľovej rovinke, dokonca traja. Čo sa tam pre Boha deje pred prvou zákrutou. Takže tí dvaja sa síce rozbehli, ale už sú s obrovskou stratou teraz. Ktoré v tejto chvíli má už len na plný plyn až do cieľa v tejto vyše 2-kilometrovej rovinke. Posledná šikana, cieľová rovinka. No a ideme si po víťazstvo v týchto hlavných pretekoch. Šakovicová vlajka už máva. V tejto chvíli sa stávame víťazmi hlavných pretekov veľkej ceny Azerbajdžanu. Yes! Great job, you've done everything we wanted today. Super. Víťazstvo, paráda. Jazdec dňa Mehevi Ragunatan, najhorší jazdec Formuly 2 z minulej sezóny. OK, zaujímavé. Aha, ja som zabudol vložiť hru. Oh shit. And I have to wonder, Davide Valsecchi, Mick Schumacher, víťaz veľkej ceny Azerbajdžanu. The difference was in the strategy. Dnešných hlavných pretekov. Like this really drive home how much of a team sport this is. They did a lot of work on the pit wall to really make the most of each stint and to make the best use of the time. All of that would have been for nothing without a talented hand on the wheel. It looks like it's time for the victory ceremony once again, as I can see the drivers beginning to make their way out for the celebrations. You can see it on their faces. It's another marvelous team win for Prema today. Na druhej pozícii to by mal byť, tuším, Jordan King, ak sa nemýlim. Áno, je to tak. Schumacher, King a Matsushita na pódiu po hlavných pretekoch. No a
malú chvíľku sa pozrieme na výsledky a mali by sme sa dostať už na 23. rang tejto chvíli, je to tam. Takže získavam novú kombinézu, ktorá vyzerá celkom zaujímavo, tak uvidím. Menu až. After this round of the World Championship, máme tu výsledky veľkej ceny Azerbajdžanu hlavných pretekov, stávame sa víťazmi a najrychlejšie kolo sme takisto zjazdili, ale tesne o 70 voči Aitkenovi. 27 bodov tým pádom pre nás, druhý Aitken, tretí Matsushita a tak ďalej a tak ďalej. No a aspoň Sean Gelael neskončil posledný, ale má penalizáciu dvojsekundovú, takže nepríjemné. No a Dorian Bokolač nedokončil preteky a Tatiana skončila 17. Tak, hlavné preteky máme za sebou, no a myslím si, že úplne bez zdržovania môžeme ísť rovno pokračovať. Čaká nás šprint, tak poďme na to. Takže zase 5 kôl. No a tu už bude trošku väčšia sranda, pretože budeme štartovať z 8. pozície, takže uvidíme, ako to dopadne do prvej zákruty. And we're back. After yesterday's feature race, the top 8 drivers have been reversed on the grid, setting up some exciting action as we launch into today's event, the sprint race. As we await the start of another hugely anticipated Formula 2 race, I'm joined again by Davide Valsecchi. Davide, as a former GP2 champion, can we get some insight to what is running through these young drivers' heads as they sit out on the grid? Ciao Alex, it's a pleasure to be here. They are nervy moments, there is no doubt about that. Mental strength is the key to remaining calm and focusing on the upcoming race. Formula 2 is so competitive and all of these drivers know that they are going to be pushing each other all of the way. In this sport, you have to be able to control your nerves. Tak, nachádzame sa na štarte šprintu veľkej ceny Azerbajdžanu Formuly 2 2019. Ja si myslím, že nemusíme naozaj zbytočne naťahovať, no a poďme sa na to aj rovno vrhnúť. Tak, poďme do boja, dámy a páni. Štartujeme z 8. pozície, ako sme videli v cutscéne, pilot's pole position a tak ďalej. Červené svetla sa rozsvecujú, v tejto chvíli zhasli a šprint veľkej ceny Azerbajdžanu bol v tejto chvíli odštartovaný. Máme výhodu z vnútornej strany do prvej zákruty. Teraz pozor na Matsushitu, ktorý veľmi silno natlačený na nás. Jordan King prvý krok v zákrutách dvakrát prebrzdiť, to je naozaj nepríjemné. Máme slipstream na Kinga a prípadne aj na Aitke, na keby neco. Máme dva možnosti si vybrať. Stále nechutná zákruta. Na obi dvoch predsa len. Skúsme to do tejto zákruty. Tesný súboj s Aitkenom. Už sme pred tejto chvíli. Dostávame sa na 5. miesto. Ďalší pán na palenie Luka Giotto. Alright, we're looking good so far. Sekcia v celom kalendári, nielen F1, ale aj F2, tento bakúský hrad. Každého to sa nám trošku vzdialuje. To bolo tesné. Skoro som nedobrzdil do tej zákruty a skoro som to napral do múru. Fakt na hrane, musím povedať, ale zvládli sme to len tak. Tri pozície za prvé kolo, myslím, a teraz som zlý nájazd urobil do tej poslednej šikany a teraz ma budem strážiť veľa času na tejto dlhej rovinke. Jack Aitken sa to musí využiť, asi aj pôjde predo mňa tesne na konci rovinky, ešte počas nej. Teraz to môžeme ešte stihnúť vrátiť do vnútrajška na prvej zákrutke, keby nieco. OK, we've lost the position. That's us down a place. Neboj sa, som to aj získal späť. Nič. Ďakujem.
nepredvídateľná F2 sezóna, kedy máme aj zastávky boxov na vzápäti aj vypadávajúcich. To je veľmi smačná sezóna, musím povedať. This lap of the race, keep this up. Oh, a teraz som nedobre dopustil do prvej zákruty. Tak ja sa toho pokusím využiť, ale teraz máme DRS-ko, ktoré môže paráda zapnúť. Zavrie mi ten vonkajšok, presne tak sa stalo. Tu sa ťažko predbieha, takže tu si musíme doslova počkať, až keď sa dostaneme za ten hrad z tejto úzkej sekcie. Prepadol po štarte a počul sa dostal Nikita Mazepin ešte v tom kole. Prvý sektor. Tu asi ťažko budem predbehovať. Skúsim z vonkajšej strany, ale už mi to tam ukúzlo. Nakoniec
Francesco Mundial, no caso em produção do Chicago. Mal que se encontrou no Brasil. Pérez, que está aqui, estou aqui, o Mal Mais Mikhailo. This is your final lap. Final lap of the race. Máme tým v poslednom kole týchto pretekov a bojujeme o víťazstvo. Týmová Mazepinom. A TRS-ko mať nebudeme hovši. My sa modilo neskutočne. Sme tesne nad sekundou. 3 tisíc, tak som dobre videl. Posledná šanca, dámy a páni, súboj o víťazstvo na cieľovej rovinke, tak poďme na to. Poďme na to, tesný súboj, ale to asi nedáme, lebo cieľová čiara je trošku bližšie. Druhé miesto. Takto som si už dávno neužil nejaké preteky Formuly 2. Stávame sa jazdcami dňa. Tak toto boli celkom pekné preteky, musím povedať. Sice tesne sa nám to nepodarilo, nevadí, ale nemáme sa za čo hanbiť. Druhé miesto je, myslím, že fakt super. A môžeme byť radi. Nikita Mazepin si to zaslúži, naozaj držal to prvé miesto celé preteky od štartu, kedy sa dostal cez Ailota a nedal nikomu šancu. Takže naozaj zaslúžené víťazstvo pre neho. Johnny Joe, 8. miesto, 1 bodík pre Virtuózy. ART, the French team who have been racing since máme the 90s. Podiumovú ceremóniu. Nikita Mazepin na najvyššom stupienku. After a brilliant display of driving skill. Pozícii. A tretí skončil. Tak dobre vidím zase Jordan King. Či som niečo prehliadol. Ale samozrejme sa o chvíľku dozvieme vo výsledkovej listine, takže uvidíme, že kto skončil na tretej pozícii, lebo samozrejme ja tých F2-kových jazdcov moc nepoznám. Takže ani podľa tváre, väčšinou len podľa mena ich zvyknem spoznávať. No a máme tu výsledky veľkej ceny Azerbajdžanu sprintu. Víťaz pretekov Nikita Mazepin, druhý som skončil ja ako Mick Schumacher, tretí Colin Ailot, štvrtý Korea, piatý Giotto a tak ďalej a tak ďalej. Môj tímový kolega 14, Tatiana 18 a Nikolas Latifi s dvojsekundovou penalizáciou ako jediný. To bol asi ten, to bol jediný jazdec, čo bol v boxoch v prvom kole. 42 tisíc sme stratili na Mazepina, takže naozaj to bolo veľmi tesný súboj, musím povedať. No a poďme sa pozrieť na priebežné hodnotenie šampionátu po prvých dvoch súťažných víkendoch. Máme zatiaľ 93 bodov, druhý Mazepin 37, tretí Matsushita 35, štvrtý Jordan King 32, 5. Korea takisto 32 a tak ďalej a tak ďalej.
No a ešte 7 miastov nezabodovalo a medzi nimi aj náš tímový kolega Sean Gelael a takisto aj naša tímová kolegyňa z My Team kariéry Tatiana Calderon. No a čo sa týka pohára konštruktérov, tak Prema vedie o 33 bodov pred Charouzom, 3. Karlin, 4. Campos, 5. ART a tak ďalej. No a jediný tím, ktorý nezabodoval, je Dems. Tak uvidíme, či sa im to ešte podarí v tejto sezóne. Tak, dámy a páni, máme to za sebou, takže druhý súťažný víkend tejto sezóny Formuly 2 máme úspešne za sebou. Verím, že sa vám táto veľká cena Azerbajdžanu Formuly 2 2019 páčila. Mne hlavne ten šprint sa neskutočne páčil, ja som si ho nesmierne užil a ako veľmi tesný súboj o víťazstvo, ale nakoniec to Nikita Mazepin zvládol. Takže pokiaľ sa vám video páčilo, tak určite nezabudnite pod video hodiť like, budem za to veľmi rád. Pokiaľ máte nejaké otázky, názory, postrehy, komentáre, hodnotenia, kritiku a tak ďalej, kľudne napíšte dole do komentárov, veľmi rád si to prečítam a samozrejme aj veľmi rád odpoviem. No a pokiaľ ste na mojom kanáli noví a nemáte ten odber, tak určite nezabudnite pod hociaké moje video kliknúť na to veľmi zácne tlačítko odoberať a vedľa neho nezabudnite kliknúť na ten šedý zvonček, ktorý vás upozorní na každé moje nové vydaté video na kanáli. Plus nezabudnite skočiť na môj Facebook Matúš Šalamón, kde nájdete všetky moje zdieľané videá z YouTube, plus nejaké fotky videá či už z mojich dovoleniek alebo z mojich oslav. Tak dámy a páni, to už je naozaj všetko. Ja sa s vami pre zatiaľ lúčim, no a budem sa na vás tešiť o malú chvíľku pri druhom dnešnom videu, a to opäť z F1, kde nás bude čakať vo Formuli 1 2020 veľká cena Bahrajnu. Tak do tej doby sa zatiaľ majte krásne, no a do skorého videnia, priatelia. Zatiaľ sa majte.